Dobrý večer. Vítam vás všetkých na ďalšej diskusii denníka N, ako zachrániť demokraciu. Sme v Prešove, v PKO. Som veľmi rada, že ste všetci opäť prišli. Vítam aj všetkých, čo nás pozerajú naživo na našom živom prenose denníka N, alebo čo nás neskôr počúvajú ako podcast v redakcii. Ja som Monika Tódová a hostiami dnešnej diskusie sú politický analytik a komentátor Marian Leško. Dobrý večer. Spisovateľ, novinár Martin Milan Šimečka. Dobrý večer. A vôbec prvýkrát v živote je v Prešove šéfredaktor denníka N, Matúš Kostolný. Dobrý večer. Ja som prišla vlakom teda už včera. Vy ste, pani, cestovali dnes autom. Stoja všetky semafory na trase Bratislava-Prešov? Akú ste mali cestu? Áno, cesta bola veľmi príjemná. Semafory na diaľnici veľmi nie sú, ale tam, kde sme prechádzali aj v Prešove, všade stáli. A ten hlavný dôvod je, že Andrej Danko prišiel o vodičák, takže my sme sa cítili bezpečne. Nakoniec, ale ešte neprešlo 15 hodín, takže aj keby ste niečo vyviedli, stále máte čas to vstrebať. To je chybná otázka, pretože tých 15 hodín platí len pre Andreja Danka. Všetci ostatní nemáme 15 hodín na čakanie a tých 15 hodín, ja nad tým rozmýšľam od toho incidentu, čo všetko Andrej Danko za tých 15 hodín mohol stihnúť urobiť. On mohol odletieť do Moskvy a už sa nevracať. No, keď sa to stalo, tak vlastne, Maroš, ja som okamžite myslela na teba, že vlastne čo to je, že toto urobí verejný činiteľ, podpredseda parlamentu, čo sa mu musí diať v hlave, keď si vlastne neuvedomí, že dnes sú už všade kamery, že ti kvapka olej z auta až ku garáži, ešte si ani nevšimne, že tam necháš vlastne značku, ešpezetku. A strašne som sa vlastne tešila, že čo ty na to povieš. Vlastne asi kvôli tomu ste prišli, že? Monika, prepáč, ale budem teraz troška osobný. Tak Danko narazí do stĺpa, všetko strati, čo môže, ujde a ty si spomenieš na mňa. Monika, prečo? Čím som sa ja ako o to zaslúžil, že si v takejto súvislosti spomenieš akurát na mňa? No, a tá výzva, že čo sa asi deje v Dankovej hlave, tak skúsme si predstaviť, že sa niekto dostane, že má to šťastie a dostane sa Dankovi do hlavy. No ale potom, jak je to nebezpečné, lebo predstavte si, keby sa z tej hlavy nemohol dostať späť. A teraz vidí po tej pustatine tam jedna mozgová bunka hovorí s kým? Druhá mozgová bunka hovorí ja ani vizuálne. Tretia mozgová bunka hovorí nalepili mi zub. Štvrtá a už posledná, už tam žiadna, budem prezidentom. No a teraz si predstav, že v tom puste, prázdnote stráviš zvyšok života, však to je nie že na nočnú moru, to je na pomočovanie. No, keď po tej nehode RTVS oznámila, že Danko bude v o 5 minút 12 ako host, tak ja som vlastne všade videla také komentáre, že super, bude zábava. Vlastne ľudia sa strašne tešili na tú reláciu. Môže to byť vlastne tak, že tento človek, predseda SNS, je v politike, pretože ľudia sa chcú baviť? On nie je v politike preto, pretože tí, ktorí ho zvolili, ho nezvolili zo zábavy. Tú zábavu máme my ostatní, ale občas takú desivú. Ale ten princíp zábavy, na ktorú sa ľudia tešia, je spočíva v tom, a to je na Slovensku naozaj, ako Slovensko je zvláštna krajina, pretože dokáže generovať alebo voliť si politikov, ktorí... A ja neviem, ako to nazvať tak, aby som bol politicky korektný, lebo to sa... No, jednoducho hlúpych politikov. Akože
to, čo obrazne pomenoval Maroš vo chvíli o štyroch bunkách, tak my povedzme to takto, na tvrdo, proste oni máme hlúpych politikov niektorých. Čo mimochodom, neviem si predstaviť krajinu, kde by, viete, napríklad, ako poznám dobre Česko, aj v Česku sú politici, ktorí sú veľmi zlí a nepríjemní a odporní. Babiš a to bol, a Zeman to bol, a dneska a Okamura a to všetko, oni sú naozaj odporní, ale nie sú ani jeden z nich hlúpi. Všetci sú viac menej dosť pistri, bohužiaľ. A my to máme tradíciu ešte od Janka Luptáka z 90. rokov, murár, Kelňa sa mu hovorilo, ktorý bol hlúpy spôsobom, ešte takým relatívne sympatickým, pretože ten sa aspoň nehral na to, že on to dával najavo. Ale Danko a so svojou kolegyňou z ministerstva kultúry sú zvláštny jav, kedy sú hlúpi a zároveň o tom nevedia, že sú hlúpi. A tá zábava, ktorú my máme z toho je, že sa na nich pozeráme, ako sa oni tvária dôstojne. V tomto vyniká ministerstva kultúry. Tvári sa veľmi dôstojne a my vidíme, ako ona nerozumie tomu, na čom sa smejeme. A to je podstate tej zábavy. Iná vec je, že sú to vlastne klauni, ale klauni vedia byť strašidelní. A to je ten problém, ktorý ja s tým mám, že oni sú strašidelní. Teraz som čítal nie taký prieskum strachu v Amerike, taký dlhý, že 6% Američanov, vedeli ste, že sa bojí klaunov? Z neznámeho dôvodu. Ja sa tiež bojím klaunov, presne tohto typu. No, on namiesto toho, aby odstúpil, tak ide kandidovať na prezidenta. A v nedeľu bol už aj v prvej prezidentskej diskusii na Markíze s Ivanom Korčokom. Ako si predstavujete Ivana Korčoka, keď sa pripravuje na túto debatu? Za normálnych okolností tá príprava vyzerá tak, že vlastne sedia tí politici v miestnosti a majú sparingov, ktorí im hrajú toho protikandidáta a pripravujú sa na to, čo... To im tí poradcovia vlastne hrajú. Áno, poradcovia vlastne hrajú, majú naštudovaných tých súperov a ako keby modelujú tú situáciu, ako by mohol ten súpor odpovedať, ako by mohol zautočiť a čo by mohol urobiť. Teraz ten piatok, sobotu pred tou debatou postavili pred Ivana Korčoka semafor a nehali ho blíkať modrá, zelená, žltá, červená dokola a vydržal to. Neviem, či ste zaregistrovali, pán Fico bol teraz sobotu v debate rozhlasovej a tam povedal takúto vetu. Všetci, prestaňte z neho už všetci robiť debila a idiota. A on to hovorí 5,5 miliónu obyvateľov. A podľa mňa by stačilo to povedať jednému, aby on prestal toto zo seba robiť. No ale dosť často s Dankom diskutuje Milan, tvoj syn Michal. On sa tam väčšinou len tak usmieva. Že niečo ti hovoril o tej príprave? Tak občas sme sa bavili na tú tému, ale to je, nechcem prezrádzať jeho ani metódy, ale a prípravy. On samozrejme, myslím, že táto nie celkom neskrýva, že ho to otravuje, lebo otrava to je proste človekom, ktorý vám neustále hovorí znovu a znovu lží a potom vyplakáva. A tie lži, ktoré sa nedajú vyvracať, lebo respektíve dajú, ale potom by ste nerobili nič iné, lebo každú vetu, ktorá povie, je lož. Čo mimochodom by mala byť úloha moderátorov, ktorí to ale nerobia. Takže môj syn, pokiaľ viem, tak podľa mňa celkom urobil dobre, keď nakoniec tam povedal pán Danko, nefňukajte, nenavážajte sa do mňa, ja nie som stĺp. Čo iné sa dá povedať proste Dankovi? No. Asi... Keď Milan hovoril o klaunoch, tak som si spomenul na Ondreja Dostala, ktorý už je tuším 4. či 5. funkčné obdobie v parlamente. A neviem kto, ale mal taký pekný postreh, že Ondrej Dostal už sa v cirkuse na klaunoch nesmeje. Dôvod je pretrenovaný z parlamentu. Jednoducho tam má klaunov na... Každý deň niekoľko hodín on môže v cirkuse sedieť bez toho, aby sa mu pohla
obohlo obočie, pretože on už je na tieto veci zvyknutý. Ale len ako posledná k Dankovi, čo teda aspoň ja ešte môžem k tomu povedať, je, že jasné, on sa stáva kultovou postavou, paradoxne, pretože jeho výroky budú nesmrteľné, a to keď hovorím o tých cirkusoch a o kabarete, ja myslím, že žiadny autor scenára kabaretu nevymyslí vetu, kto je vinný, nech hodí kameňom. To proste nevymyslíte, to sa nedá. To môže len človek ako Danko, ako človek človeku mu nemôže dať nikdy toľko lásky. A zároveň ale treba povedať ešte aj to, že celý tento príbeh je vôjde raz do dejín, ako má všetky atribúty vlastne takého národného príbehu, lebo on nezrazil nejaký stĺp s umelým osvetlením. On zrazil semafor. Ten semafor, ktorý vám hovorí, čo máte a čo nemáte robiť. Je červená, zastavte, je zelená, môžete. Čo sú pravidlá, to je spoločenská dohoda o tom, ako sa máme správať. A práve túto porazil Danko smelým vjazdom na svojej Oktávii. A preto to my samozrejme vnímame ešte navyše ako metapríbeh. Lebo on porazil práve ten semafor. A ty si spisovateľ, darmo. No, ale vážnejší kandidát ako Andrej Danko je Peter Pellegrini. Už je to teda oficiálne. Bude kandidovať, oznámil to v piatok v Banskobystrickej opere so sloganom, že Slovensko už potrebuje pokoj. Maroš, čo je toto za heslo? Čo tým chce Pellegrini povedať? My, čo sme starší a pamätáme si obdobie 70-80 do 89, tak vieme, že jedno z najsilnejších hesiel bývalého režimu bolo chceme a potrebujeme pokoj na prácu. Pretože tam boli nejaké disidentské skupiny, ktoré vždy rýpali do toho, že keď už sme podpísali nejaký medzinárodný dohovor o ľudských právach, tak či by nestalo za úvahu, že by sme to aj prípadne začali dodržiavať. A oni im na to odpovedali, nie, my potrebujeme pokoj na prácu. A Peter Pellegrini ako keby sa vrátil po tom čase, však to malo veľký úspech, to heslo, ľudia, ešte tí, čo sú pamätníci, ešte im to nejak môže vyvolať nejaké spomienky, tak pokoj na prácu, ja si myslím, že to je niečo podobné, ako keď v 94. Mečiar s Perepuťou vyspevoval Vivat Slovakia, máš takú mladú tvár, Vivat Slovakia, už nikdy žiaden svár. To bolo v septembri, v oktobri a v novembri urobil Noc dlhých nožov, kde vyhodil 40 ľudí cez noc z vysokých štátnych funkcií. To nebol svár, to bol pokoj na prácu. Ja si myslím, že pokoj na prácu v takom mečiarovskom štýle majú pripravené aj Fico, aj Pellegrini. Ivan Korčok zase vyvesil billboardy, na ktorých je slušne, ale rázne. Čo tým chce povedať? Priznávam, že nie úplne sa v tom akože viem zorientovať, ale teda vysvetlil som si to tak, že je to vlastne odkaz, že chce to robiť inak ako Igor Matovič, čiže to je ten odkaz, že slušne, a rázne inak ako Peter Pellegrini, ktorý je všetko iné, len nerázny a razantný. Ale verím, že ešte nejaký slogan prinesie Ivan Korčok. No, Pellegrini ešte hovorí, že Slovensko sa musí rozhodnúť v tých prezidentských voľbách, či chce prezidenta, ktorý rozdeľuje alebo spája. On teda asi spája a Korčok asi rozdeľuje. Tak toto myslí? A koho vlastne Pellegrini spája, koho Korčok rozdeľuje? Ja myslím, že Pellegrini, on už nemôže nikoho iného spojiť, iba voličov vládnej koalície. Ak tým prehovára s tými jamočkami v lícach a úsmevom, a keď hovorí, on hovorí o troch prútoch svetoplukových, to je táto legenda o tej jednote, a to je strašidelné, pretože on v podstate hovorí, my chceme mať vládu, parlament, aj prezidentský úrad, lebo on hovorí o tom, že treba spolupracovať.
V skutočnosti on hlása, už otvorene hlása únos štátu, že my budeme všetci jednotní, my traja, my budeme tento štát ovládať a pokoj si zabezpečíme, keď bude treba proste už vlastnými prostriedkami. To je jeden z najstrašnejších vlastne hesiel, ktoré ja akoby môžem cítiť proste od človeka, ktorému neverím ani slovo, ale oslovuje svojich voličov. Samozrejme, on nehovorí o tom, že demokracia má byť vlastne rôznosť v tom, že máme sa sporiť. Demokracia je o tom spore, je o tých veciach, ktoré máme rôzne názory a aj preto má byť moc rozdelená. Tak na to tá demokracia vytvorila nejaký systém moci, ktorý má, v ktorom je delba, kde by nemali mať všetci z jedného tábora jednu moc. Ale samozrejme, v tomto to bude ten korčok, kto bude, na ktorého bude útočiť, že on rozdieluje spoločnosť, pričom samozrejme, že prední spája iba tú časť spoločnosti, ktorú oslovuje. Vy všetci do tej spoločnosti, ktorú chce spájať, nepatrite ani náhodou. Ja by som ho mierne teda doplnil, alebo teda drobne nesúhlasil, pretože neplánovania, nechcene, ale Robert Fico, Peter Pellegrini a Andrej Danko, myslím, že celkom spája aj nás a vidíme, že dokázal spojiť aj demokratické strany v opozícii a zrazu vedia spolu hovoriť kresťanskí demokrati s progresívcami, s liberálmi, čiže tých spájaní na viacerých úrovniach prebieha viacero, nie len ten svoj tábor si spojili. No, mňa ešte zaujalo na tom Pellegriniho prejave, že povedal, že Slovensko čakajú náročné dni. A toto vlastne hovorí skoro každý politik, skoro v každom prejave, že nás čakajú náročné dni a za tým má asi nasledovať nejaký myšlenkový pochod, že čo, že len ten politik nás s nimi najlepšie prevedie? Maroš, ako si to vysvetľuje, že vždy nás čakajú náročné dni? Na Slovensku odjakživa, čo si pamätám, v auguste, v septembri sme hovorili, že čaká nás horúca politická jeseň, tak teraz nás čakajú náročné dni, ale tentokrát je to naozaj bohužiaľ pravda, pretože keď sa pozriete, aký rozpočet bol schválený, ako sa dvihli dane na to, aby sme urobili väčší deficit, aký bol, tak ja si neviem predstaviť, aké dane by sa ešte museli dvihnúť, aby sa saturovali tie potreby ľudí, ktorí sú voličská základňa tých troch vládnych strán. Oni sú naozaj v zložitej situácii, aj my sme v zložitej situácii, že výdavky šialeným spôsobom prekračujú príjmy a ono sa to skôr či neskôr prejaví. A všetci vieme, ako to vyzerá v zdravotníctve, ako to vyzerá na železniciach a železničné trate, ako to vyzerá s mostami na Slovensku. Do čoho ďobnete prstom, tam je problém. A oni sa tvária, ako keby sa to dalo vyriešiť dobrou vôľou, že budeme dávať ľuďom peniaze, aj keď na to nemáme. Sú rodičovské príspevky, SNS povedalo, musí to zostať, tak budú 13. dôchodky, aj rodičovské príspevky. A keď Európska únia povie, že máme 6,4% deficit, tak slovenský minister financií povie, že Európska komisia sa do toho nevyzná. Toto je naozaj ako ukážka toho, že čakajú nás naozaj seriózne náročné dni. Ale to je len jedna stránka veci. Druhá stránka veci je, že všetci vidíme, čo sa deje s tými trestnými zákonmi, o čo im ide, ako si chcú urobiť, podarovať amnestiu. Každý, kto si myslí, že pri tomto zostane na veľkom omyle, že oni už dajú pokoj médiám, že oni dajú už pokoj mimovládnym organizáciám, že oni dajú pokoj volebnému systému, že oni si povedia, že no tak presadili sme zmeny trestných kódexov a to stačí. Mne to prípada, ako keby tá žaba, ktorá je v tom hrnci a varí sa voda, tá voda má 51 stupňov Celzia, si hovorila,
ďalej už nebudú prikladať, to už končí, to už nebudú mať odvahu a ešte, aby to išlo do 100 stupňov. Že sa len rozbiehajú podľa teba. Oni to sa iba rozbiehajú a z tohto hľadiska, keď Peter Pellegrini hovorí, že nás čakajú náročné dni, tak naozaj nás čakajú to. Verím tomu, že tento sľub pán Pellegrini s Ficom a s Dankom splnia. No, ako ste vnímali to, ako sa Peter Pellegrini vyjadril k svojmu súkromiu, že s nikým nezdiela domácnosť, že ho nebude sprevádzať žiadna prvá dáma, ani žiadna iná osoba, že kandiduje sám. Naša kolegyňa Jana Šemeš povedala, že toto bolo sympatické. Tak po tom, čo predviedol Andrej Danko, ktorý tú tému otvoril a otvoril spôsobom, ktorý je podľa mňa absolútne neslušný a nekorektný a tak by sa ľudia navzájom k sebe nemali správať, liesť jeden druhému do súkromia. Toto bola odpoveď Petra Pellegriniho, ktorá bola, povedal by som, že civilizovaná a bola to snaha jednoducho povedať niečo zo svojho súkromia, ale veľmi si dal pozor, aby nepovedal nič, čo by naozaj bolo jasné a zrozumiteľné, čiže povedal to decentne, ale nedozvedeli sme sa veľa. No a mňa na tom zaujalo, že on nielen, že hovorí, že teraz nikým nezdieľa domácnosť, ale že ani nebude ako prezident. On vlastne vylúčuje, že by mohol nadviazať nejaký ako hlboký vzťah s niekým. To je strašne smutné, nie, Milan? Ako to vlastne dopredu vie? Tak áno, ako keby nevedel jedno základné pravidlo životu, že láske nerozkážeš. Ale tu sme v Prešove, šercu nerozkážeš. Ona si vie rozkázať. On si možno vie rozkázať, alebo teda tomu, čo mu už nedokáže rozkázať, tak vie utajiť. Ja teda, len aby bolo jasné, akože ja, mňa tam vyrušili dve veci. Aj keď naša kolegyňa Jana Šemeš mala pocit, že to bolo vlastne sympatické, to, ako to povedal. Mňa tam vyrušilo teda to, že on to teda uviedol ešte takou zletnou vetou, že každý by si chcel založiť rodinu, ale niekedy pán Boh alebo osud to neumožní. No tak ja na to hovorím, ešte do toho pán Boh osud je jedna inštancia, ale ešte tu štát. A on keby napríklad povedal, že ten problém totiž nie je, že by tie rodiny neumožnil osud alebo pán Boh, on ich neumožňuje štát. Špeciálne rodiny, ktoré by si chceli adoptovať deti, aj keď sú to páry rovnakého pohlavia. A to je problém štátu. A to, že Pellegrini sa ani slovom nedotkne takejto veci, je proste hlboko pokrytecké, bez ohľadu na to, že povedzme, máme nejaké tušenie, že to môže byť aj jeho problém. A treba povedať ešte jednu vec, že to je áno, bolo to svojím spôsobom akoby diplomaticky relatívne elegantné, ale má to veľké trhliny. Ale zároveň uznávam, že sa pokúsil z toho výjsť dôstojne, ale aby sme vedeli proste, že toto vôbec nie je v dejinách prvý raz, kedy významní politici alebo vysokí, no a dokonca králi, boli vydieraní aj z takýchto dôvodov. Ja som nedávno čítal príbeh holandského kráľa Williama II. Z roku 1848, ktorého vydierali vtedajší novinári, ale teda v úvodzovkách novinári, ktorí prišli na všelijakého škandály, vyplácali im obrovské peniaze, aby sa to nepravelilo, aby to nebolo publikované. A dokonca istý Petrus Jansen, ten bol teda ten, ktorý odhalil, že má homosexuálne sklony, tento král. No tak ten prepadol strašne depresia, bol v kolapse a zaujímavým spôsobom sa to odrezilo v dejinách Holandska, že on bol v takej panike, že ľud ho znenávidí, keď sa prevele tieto jeho, povedzme, sklony. Paradoxne, vtedy, keď bolo revolučné obdobie, tak on vlastne potom vyšiel tomu davu ústrety a vlastne sa ukázal byť ako veľmi liberálny, ale zo strachu, aby sa na neho niečo nenašlo, respektíve, aby
upokojil proste a vyplatil samozrejme aj svojich tých, ktorí na neho chceli tieto veci publikovať. Že to má, že to je vážna vec. Že to nie je niečo, čo si my tak namýšľame, že v dejinách, dejiny sú toho plné. Tento príklad, ktorý hovorím, ma zaujal, pretože má takú pomerne slovenskú, ako by som to povedal, takú jemný odtieň, ktorý siaha aj k nám. Ale oveľa viac ma vyrušuje, pravdu povediac, to pokrytectvo, keď hovorí o osude a Pán Bohu, Pánu Bohu, ale nehovorí o štáte, ktorý by tie rodiny mohol podporovať a je to aj na ňom, aby to umožnil, keď na to príde Pellegrini, práve Pellegrini. Si spomínala, že ako keby dokázal povedať, že on sa naozaj ako za tých 5 rokov, čo bude prezident, nedokáže zamilovať s tým, že zmení svoj status a tak podobne. No ja by som povedal, že na to, že politici majú svoj názor, ale nemusia sa s ním stotožňovať, to je všeobecne známe. Ale tak, takisto je, podľa mňa si zaslúži uznať aj to, že politici môžu mať aj svoje city, ale tiež sa s nimi nemusia stotožňovať. No a ja mám taký pocit, že je verejné tajomstvo, že ak sa niekto v politike ale bytostne neznáša, tak to je pán Fico a pán Pellegrini. To z kuloárov každú chvíľku niečo vylezie, že ako sa tí dvaja nemajú radi. Ale pozrite sa na nich pred kamerami. Vychádzajú si v ústrety, vyzerá to tak, že korektná spolupráca. Jednoducho majú svoje city, ale dokážu sa s nimi nestotožniť. No, Pellegrini naozaj na konci toho prejavu hovoril o Bohu, že nech Pán Boh žehná slovenským ľuďom, nech žehná Slovensko, potom tam bola aj taká pieseň, akože modlitba, kostoly, kríže, všetko. On vlastne chce byť ten konzervatívny kandidát, ktorý tu niektorým voličom chýba? No, zažili sme tu už všeličo, zažili sme také prekvapenie, keď sme sa dozvedeli, že niektorí boli, čo ja viem, veľmi skoro členmi komunistickej strany, ale boli aj birmovaní. Ja vôbec nevylučujem to, že sa dozvieme, že pán Pellegrini má tie jamky na lícach od toho, že ministroval. Takže to je ako... Vôbec by ma to neprekvapilo. Sa ti robia jamky, keď ministruješ, či čo si tým chcel povedať? Ja som ministroval tiež, ale jamky mi nezostali. Ale bolo tam taká veta, nech Boh ochraňuje Slovensko, nech Boh chráni slovo tak nejak. Ale s tým sa ja naprosto stotožňujem. Veď má aj predkým. No, videli ste všetci posledný prieskum agentúry AKO, o tom, ako by dopadlo prvé kolo. Pán Pellegrini 40,6%, pán Korčok 37,7% a potom Štefan Harabin 8%. Matúš, stále si myslíš, že Korčok môže vyhrať prezidentské voľby? Áno, myslel som si to, keď to ešte nevyzralo a myslím si to aj teraz. Ale ako hovorí ten policajný hovorca, že to mi nevychádza? No mne to vychádza. Čiže myslím si, že to tak dopadne, ale stále platí, že najväčšiu zásluhu na tom, že vyhrá Ivan Korčok, bude mať Robert Fico a Peter Pellegrini. No, v nedeľu, keď sa snažil Andrej Danko Ivana Korčoka kritizovať, tak to robil tak, že hovoril, ako kľačal v jeho kancelárii, ako prosil všetkých, aj Fica, aj Danka, aby ho poslali ako veľvyslanca do Spojených štátov. Vlastne sa z neho snažia urobiť akéhosi oportunistu, ktorý bol za dobre so všetkými premiérmi. Môže toto Korčokovi nejak poškodiť? Podľa mňa to, čo robia, alebo to, čo sa začal pokúšať pán Danko, je, ako to slušne nazvať, podraz, svinstvo, pretože Ivan Korčok, keď sme boli predsedajúca krajina Európskej únie, bol ten, ktorý to predsedníctvo pripravil.
Ivan Korčok bol ten, kto bol hlavný styčný dôstojník medzi Európskou úniou a slovenskou vládou. Ivan Korčok bol človek, ktorý musel mať, či chcel, či nechcel, pod palcom každé dôležité podujatie počas tohto predsedníctva. A všetci si pamätáme, ako sa Fico a spol. Chválili, keď niekto ich za niečo kritizoval, tak oni hovorili, to je útok na úspešné predsedníctvo. Tak majú tam človeka, ktorý sa o to úspešné predsedníctvo zaslúžil ako nikto iný a teraz so spätnou platnosťou sa ho snažia vykresliť ako karieristu, ktorý si musel fňukaním vybavovať, vyprosovať funkcie. No, je to... Pán Fico hovorí o pánu Dankovi, že je to jeden normálny politik. Je to jeden normálny politik. Samoraz. A ja si hovorím, pre Boha, prečo to on pred nami všetkými tak tají? To mi neviem. No, predpokladám, že Petrovi Pellegrini mu veľmi nevyhovuje, že už ho aj kandidát, protikandidát, teda pán Korčok, volá podržtaška. A že prvý Korčokov predvolebný spod je o tom, že pána by mal poslúchať pes, nie prezident. Čo môže Pellegrini spraviť preto, aby sa tohto označenia zbavil? Nič. Tomu... Už to zmeškal, hej? Ale ja dokonca si myslím, že ani už sám to ohlasuje, keď hovorí o tej jednote a že bude spolupracovať. On sám hovorí, ja budem Ficovi slúžiť. On to znamená, že on nebude robiť nič preto, aby sa odlíšil od psíka. On môže jedine povedať, ja budem tak slabúčko hryskať, ako klasik, kedy si povedal. A to je všetko, čo môže urobiť. On nemá ako, keď už hovorí o spájení, jednote a pokoji na prácu, sa teraz začať odlišovať od Fica. Akože to on, samozrejme, že to má Maroš pravdu, že city tam môže byť rôzne, ale Pellegrini proste Fica dneska zúfalo potrebuje. On bez neho nemôže vyhrať prezidentské voľby. Teraz je otázka samozrejme, či to platí aj naopak, či Fico až tak veľmi potrebuje, aby ten Pellegrini tie voľby vyhral. To je iný príbeh. Ale Pellegrini je v tomto prípade proste naprosto jasná hra, ktorý nemá kam odísť. Nemá, on bude jedine, čo môže robiť, je, že sa bude usmievať a bude ako kývať ako ten psík s tou hlavou v tom aute. Všetci si pamätáme tú fotografiu, keď sa stal Peter Pellegrini premiérom a Robert Fico mu v 2018 odozdával mu ukázal jasné miesto. Čiže ja keď som videl ten prvý volebný šot pána Korčoka, kde to hrá s tým psom a s tou taškou, tak som si hovoril, že Peter Pellegrini bude stratený, že taška, pes, že s čím sa má vlastne identifikovať? Ono to je najhoršie, čo sa môže politikovi stať, že si sám dá meno. Pretože v Poľsku bol a je taký politik, sa volá Kukiz, ktorý vošiel do politiky s tým, že on v živote nebude Kaczyńskému pomáhať v tom, aby Kaczyński mohol vládnuť. A ak by sa náhodou stalo, že by hlasoval spolu s Kaczyńským, nech mu všetci hovoria šmata. Po našom je to handra. Tak ten politik Kukiz má vždy v každom článku spojené šmata Kukiz, pretože sám si dal tento meno. Spomeňte si, keď bolo po voľbách, Peter Pellegrini sa ešte tváril, že váha, na ktorú stranu sa pridá, tak povedal, ja nebudem žiadna podržtaška. Ja nebudem pre nikoho výťah moci, aby si mohol s tou krajinou opäť zasa robiť, čo len chce. Sám si dal meno. No, ale predsa len ohlasil istý ústupok v trestných kodexoch po stretnutí s generálnym prokurátorom. Myslíte si, že sa môže kvôli tomu dostať do sporu
s Ficom, ak by to chcel nejak príliš ustúpiť, lebo v skutočnosti asi neexistuje nič, čo by si od Fica nemohol vypýtať. V skutočnosti neexistuje nič, čo by urobilo napriek Robertovi Ficovi. Myslím, že čakať na to, že by sa Peter Pellegrini postavil a povedal, že toto už je príliš, je v tomto momente už úplne nemiestné a nezmyselné. On mohol byť premiérom tej Ficovej vlády, mohla to byť vláda Petra Pellegriniho, nie je ním. On mohol povedať, že tie trestné kódexy sa nebudú robiť v skrátenom legislatívnom konaní a že nebudú tak dramaticky pomáhať zločincom a mafiánom a Ficovým priateľom. Neurobil to, čiže neviem si predstaviť situáciu, že by teraz povedal, že a teraz mi došla trpezlivosť a teraz už sa postavím Robertovi Ficovi. Myslím, že to nebudeme vidieť dlhý čas. No, ale je fakt, že Fico pripustil, že môže prejsť nejaká drobná zmena. Chvíľu sa dokonca aj šepkalo v parlamente, že tie kódexy preložia až po prezidentských voľbách, ale Fico teraz v sobotu v rozhlase povedal, že koncom týždňa koaličnej rade navrhne, aby sa rokovalo v parlamente non-stop, čiže to skôr vyzerá opačne, že mu na tom extrémne záleží. Je to presne tak. Aj Fico, aj Pellegrini majú svoje priority. Fico by bol samozrejme rád, keby prešli trestné kódexy a keby bol Pellegrini prezident. Ale keď si má vybrať, či majú byť trestné kódexy, alebo Pellegrini sa nestane prezident, tak jemu záleží predovšetkým na tom, aby prešli trestné kódexy, pretože to je dôležité pre neho, pre Kaliňáka, pre Bodora, pre Gašpara, pre Výboha, pre všetkých tých, ktorých nejakým spôsobom, ktorým je on zaviazaný. On si nemôže dovoliť teraz povedať, tak dobre, ja z tých trestných kódexov vycúvam, pretože to by bola veľká politická prehra. A zase na druhej strane všetci vidia, k čomu vedie to presadzovanie tvrdé, nemilosrdné presadzovanie zmeny. K tomu, že sú plné námestia, že sa tam skanduje podržtaška a že za mesiac a pol sa rozdiel z 10% scvrkol na 3,5%. Samozrejme, že Pellegrini mu by vyhovalo, keby sa o trestných kódexoch nehovorilo, že by sa hovorilo o iných veciach, pretože to by mu pomohlo stať sa prezidentom. Môžu sa dostať kvôli tomu do konfliktu. Vôbec to nevylučujem, pretože naozaj sa môže stať, že ak táto situácia potrvá ešte mesiac, potrvá ešte dva, šance pána Pellegriniho klesnú, pretože poradie priorit pre ňoho a pre Fica nie je rovnaké, nie je to isté. No, si povedal, že čo by si vybral Fico, že kódexy sú pre ňoho dôležitejšie ako Pellegrini. Ty, keby si si mohol vybrať, tak čo si vyberieš? Vyberiem si vládu, v ktorej by nebol Fico ani Pellegrini. Ja. No, a kvôli tým kódexom už prijal kritickú rezolúciu aj Európsky parlament. 500 poslancov, drvivá väčšina, za to hlasovala. A Fico na to povedal, že opozícia tých europoslancov nahuckala, alebo že ich na to nejako nahovorila. Tak toto funguje, že europoslanci spravia to, čo im povie slovenská opozícia? Fico veľmi dobre vie, ako funguje európska politika a veľmi dobre vie, že žiadni slovenskí europoslanci nedokážu nahuckať 496 ďalších europoslancov, ktorí hlasovali za túto rezolúciu. On to dobre vie, ale samozrejme hovorí to slovenskej verejnosti. Na tomto je zaujímavé okrem toho ešte niečo iné. A to sa dalo očakávať, že podpredseda Národnej rady Luboš Blaha povie, že sú to judáši, slovenskí europoslanci, a pripraví rezolúciu slovenského parlamenta, ktorú už publikoval návrh toho textu, v ktorom slovenský parlament, Slovenská národná rada odsudzuje vmiešavanie sa do vnútorných záležitostí Slovenskej republiky a tak ďalej, bla, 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 bla. To bude tá hra, ktorú samozrejme budú hrať. Ten problém je proste, že samozrejme časti slovenskej verejnosti, ktorá na toto bude počúvať, stále nedochádza, že Európsky parlament zastupuje celú Európsku úniu. To nie sú
Oni tam sú síce volení v národných štátoch, ale oni sú volení na to, aby bránili akoby Európsku úniu, respektíve, aby pomáhali rozvoju Európskej únie a bránili jej ústavné rámce. Bez ohľadu na to proste, že z akej krajiny oni sú. Europoslancom stávate v okamihu, ste poslancom Európskeho parlamentu a nezastupujete svoju krajinu. To samozrejme Fico dobre vie, ale nebude to hovoriť svojim voličom. Ale ten, a natoľko teda sledujem prácu Európskeho parlamentu, tak viem, že by, keby tam bola tie pochybnosti, tak tá rezolúcia nemôže prejsť. O deň na to mimochodom prešla ďalšia rezolúcia voči Maďarsku, v ktorej dokonca žalovali Európsku komisiu, že Maďarsku preklepla 10 miliard eur výmenou za to, že hlasovala za, alebo že Orbán vtedy odišiel proste z hlasovania o Ukrajine. A žiadajú, aby boli zastavené eurofondy Maďarsku a dokonca, aby bolo zbavené hlasovacích práv. Toto všetko má parlament naplní práce, lebo to robí v mene Európy, v mene európskych hodnot, v mene proste toho, ako oni tú Európu reprezentujú. Samozrejme, ja viem, že na Slovensku bude mieriť na tých slovenských europoslancov, na tých judášov, zradcov, ale to sa stialo aj v Poľsku. Toto presne robili v Poľsku. Ako sa ukázalo, nakoniec to vôbec nemalo žiadny zmysel, proste tí politici si zvolili presne tých aj europoslancov, ktorí bránili práva a právny štát s pomocou samozrejme Európskeho parlamentu, Európskej komisie proti vtedajšej vláde Jaroslava Kaczyńskeho, takže ja myslím, že ani Ficovi to neprejde, respektíve dúfam, že mu to neprejde, že tá väčšia časť Slovenska nie je taká hlúpa. Mňa na tom strašne baví, že Robert Fico je jak na vypínač. Že Robert Fico je jak na vypínač, že on si myslí, že vypnem, zapnem a že to je vlastne otázka jednej sekundy. Keď bol Robert Fico v opozícii, tak vypisoval, vyplakával, kričal a volal do Európskej únie, do Bruselu a do Štrasburgu, aby sa ho zastali, aké to je tu strašné, aké to je hrozné. Sťažoval sa, vtedy to nebolo útok proti Slovensku, vtedy to bol seriózny, vážna snaha napraviť škody a hrôzy, ktoré sa tu dejú. Potom prišli voľby, on nastúpil do vlády, vypínač sa prepol do iného módu a každý, kto sa ozve do Bruselu, je záškodník. No, ale aj v prejave... Aj v prejave Petra Pellegriniho bola taká veta, že nie je dôležité to, že vás potlapkávajú zahraniční lídri po pleci, ale že aby sme boli suverénna krajina. Čo znamená toto vymedzovanie sa voči zahraničiu? Prečo to vlastne hovoria? Tak zahraničie nemá dôvod nám nehovoriť pravdu, čiže oni nám hovoria, a hlavne Európska únia, ktoré sme členom, nám hovoria, že pozor, tunak sa dostávate za hranicu toho, čo považujeme v súlade s našimi hodnotami a s našimi princípmi. A Robert Fico ani Peter Pellegrini nemajú žiaden nástroj, aby to umlčali, aby to utíšili, aby to mohli odstrašiť alebo vydierať, alebo jednoducho to je nepríjemný súper. Čiže poznáme to z 90. rokov, vtedy to robil Vladimír Mečiar. Vladimír Mečiar rozprával o zahraničí, ktoré si dovolilo kritizovať Slovensko, že sú to nepriateľské mocnosti. Teraz to robí Robert Fico. Mňa na tom fascinuje tá túžba vlastne používať to slovo, že suverénna zahraničná politika. Lebo čo je to suverénna zahraničná politika? To, že sa úplne nechutným spôsobom klaniate Rusku a podliezate Orbánovi, tam je aká suverénna zahraničná politika? To je pre mňa niečo, čo je hanebné a nie suverénne. Alebo si suverénna politika to, že keď ste sa dobrovoľne, slobodne rozhodli, že ste členom klubu, ktorý sa volá Európska únia alebo Severoatlantická aliancia a chcete plniť tie pravidlá, ktoré tam sú, tak to je predsa suverénne rozhodnutie nás Slovákov, že sme sa rozhodli, že tam chceme byť. Akurát, že to nevyhovuje teraz pánovi Ficovi a pánovi Blahovi a pánovi Pellegrinimu. No. Milan, ty si napísal takú dosť strašidelnú vec, že Fico touto kritikou europoslancov smeruje k tomu, že bude žiadať vystúpenie Slovenska z EÚ. Toto si naozaj myslíš? Ja si nemyslím, že Fico sa niekedy odváži, respektíve teda... Dokonca si myslím, že to môže aj odvážiť, ale nepovažujem za realistické.
Ale to, ja len vlastne som napísal a aj premýšľam o tom. Vidím dynamiku toho, ako sa Fico začína správať voči Európskej únii, voči Bruselu, a to už niekoľko rokov. Tá dynamika je nezvratná. Keď sa pozrite na jeho vyjadrenie, sú stále a stále tvrdšie. Doslova chrlí oheň a síru na ten Brusel a samozrejme aj na Európsky parlament. Odtiaľ nie je cesty späť. A tá cesta môže ísť len tam, že vy sa môžete do nejaký čas sa môžete tváriť, že viete, ja len takto nadávam, aby som pre svojich voličov, aby som im uľahodil. Ale jedného dňa príde otázka, tak keď im na nich takto stále, oni nadávajú nám, Európska únia si trúfa nás kritizovať, a my teda nadávame im, no tak potom jedného dňa príde tá otázka, tak na čo sme spolu, na čo sme v tej Európskej únii. To je nevyhnutný proces. Ja hovorím o tej dynamike, ktorú Fico dnes reprezentuje a je to dynamika dnes veľmi prudká. Tie jeho vyjadrenia sú stále ostrejšie a ostrejšie. A ten problém suverenity, o ktorej on stále rozpráva, je klasická otázka, ktorá sa riešila aj v Poľsku, aj preto tá Poľska je dobrým príkladom aj pre nás. Keď boli tie dva koncepty vlastne, Poľska, jedno reprezentovala tá bývalá vláda Kaczyńského, konzervatívna a protieurópska, ktorá hovorila, že Európska únia obmedzuje alebo ničí suverenitu Poľska, kdežto opozícia, ktorá nakoniec potom tie voľby vyhrala, hovorí naopak, Európska únia je zárukou našej suverenity. To je klasický spor, ktorý je úplne jednoduchý a jasný. Ja som zastanca takisto toho, že Európska únia je zárukou našej suverenity. A ten problém, že Fico si trúfa hovoriť o suverenite tohto malého národa, ktorého väčšina ľudí, ako vieme z prieskumu, by pri napadnutí nešla vôbec ani brániť, zároveň hovorí o tom, že Ukrajina nie je suverénny štát a že je v rukách, alebo že teda ním vládnu, že mu vládnu Američania, je tak nehorázna drzosť. Tento človek, tento premiér malého národa, zbabelého, ktorý nikdy poriadne nebojoval, hovorí Ukrajincom, ktorí umierajú za svoju suverenitu. A to sú akože desiatky tisíc ľudí, ktorí umierajú za suverenitu tejto krajiny. On má tú drzosť povedať, že oni nie sú suverenný štát. On nemá ani páru o tej suverenite. Toto ma uráža, teraz to myslím aj ako, povedal by som, občana Slovenska aj Európskej únie a zároveň teda človeka, ktorý drží Ukrajine palce. To je taká hanba a je to taká zvrhlosť, že som to potreboval povedať. Fico ide v stredu vlastne. Fico ide v stredu na Ukrajinu, kde sa v Užhorode stretne s ukrajinským premiérom. Nejde teda ani do hlavného mesta, do Kyjeva. A navyše dnes poslali z úradu vlády oznámenie, že je to bez účasti médií. Čo to znamená, keď je tá návšteva takáto, Matúš? Ten kontrast nemôže byť väčší. V Kyjeve boli politici z celej Európskej únie. Dnes, myslím, tam bol poľský premiér. Robert Fico sa neodváži ísť do Kyjeva, nepovažuje to za dôležité tam ísť. A formát, ktorý si zvolil, že bez médií, to už je len doplnok toho, akým spôsobom on rozmýšľa o politike. Čiže nebude mu môcť nikto povedať, že nebol na Ukrajine, ale v skutočnosti to vyriešil v bezpečí na našej hranici, kde nehrozí také isté riziko ako vnútri v hlavnom meste. Je to presne Robert Fico, zbabelec, ktorý nemá odvahu nič urobiť naozaj. Priznám sa, že aj ja, keď to sledujem a čítam, tak sa mi otvára nožik vo vrecku, keď vidím, že aká súťaž tu začala medzi Orbánom a Ficom. Ja by som to nazval rektálny skialpinizmus vo vzťahu k zadnici prezidenta Putina. A vieš, že nahrávame a vysielame naživo. Len už naozaj ako treba niektoré veci pomenovať také, ako sú. V tej uhorskej súťaži bol Orbán o pár konských držiek pred našim premiérom, ale za posledný týždeň
Fico dramaticky skrátil tú vzdialenosť, pretože to, čo dokázal porozprávať v sobotu v Slovenskom rozhlase, to naozaj išlo cez všetky čiary. Milan tu už spomínal vyhlásenie, že od 2014. roku Ukrajina vlastne nie je suverénny štát, že to je štát, ktorý jej plne ovládajú Spojené štáty, že to je jeden z najskorumpovanejších štátov na svete. Hovorí to oligarcha, ktorý vytvoril systém systémovej korupcie na Slovensku bez akéhokoľvek začervenania. A ja nenosím so sebou ústavu, lebo to by som mal dosť vyduté vrecka, ale nosím so sebou uznesenie Národnej rady Slovenskej republiky, ktoré prijali 25. februára 2022, druhý deň po útoku Ruska na Ukrajinu. Za toto uznesenie hlasoval aj poslanec Robert Fico. Tak ja by som rád každému, kto má ochotu, pripomenul, čo v tom uznesení je. Bod 1. Odsudzuje Fico, ktorý to podpísal, nevyprovokovanú, neodôvodnenú a neoprávnenú vojenskú agresiu Ruskej federácie proti Ukrajine. Bod 2. Zdôrazňuje Fico, že tento krok bol hrubým pošliapaním medzinárodného práva, princípov charty OSN a tak ďalej. Ďalej Fico žiada, aby Ruská federácia zastavila vojenské operácie a bezpodmienečne stiahla všetky ozbrojené sily a vojenskú techniku z celého územia Ukrajiny. Pretože Fico je za územnú celistvosť Ukrajiny v rámci jej medzinárodne uznaných hraníc. Ďalej vyzýva Fico Ruskú federáciu, aby plne rešpektovala medzinárodné humanitárne právo. Potvrdzuje tiež Fico, že územia samosprávnych republik Donecka a Luhanska sú naďalej zvrchovaným územím Ukrajiny. Ďalej hovorí, že on je za plnú podporu Ukrajine, jej občanom a vyjadruje sústrasť nevinným obetiam tejto agresie. Moja obľúbená veta, ktorá z úst Fica ma obzvlášť teší. Ukrajina bojuje za hodnoty slobody, demokracie, politickej nezávislosti, štátnej suverenity a územnej celistvosti, ktoré sú kľúčové aj pre Slovensko. A na záver zdôrazňuje opäť Fico, že sme solidárni so susedným ukrajinským národom, plne podporujeme jeho právo slobodne si vybrať svet, v ktorom chcú pokojne žiť a prosperovať a sme presvedčení, že prebiehajúca agresia neodráža vôľu väčšiny ruského národa a ruský národ si nezaslúži, aby jeho politické vedenie viedlo do medzinárodnej izolácie a ekonomickej krízy. Prečítal som to, lebo by som si veľmi želal, aby v tej skialpinistickej súťaži Fico troška spadol dole. Zatieskajte Ficovi. Ale vrátim sa ešte jednou otázkou k tomu Európskemu parlamentu. Ako si vysvetľujete, že za tú rezolúciu z tých opozičných slovenských europoslancov ako jediná nehlasovala Miriam Lexman z KDH, ktoré tiež organizuje tie protesty? Ona k tomu povedala, že od začiatku svojho mandátu dôrazne kritizuje, že Európsky parlament čoraz viac nadužíva svoj politický priestor na hodnotenie vnútropolitickej situácie v členských štátoch. Všetci vieme, že KDH žije v ťažkých obavách z toho, aby nám Európska únia, Európsky súd pre ľudské práva nediktoval postoje a stanoviska a zásady
pokiaľ ide o to, čo mu oni hovoria, kultúrne etické otázky. A podľa môjho názora ten ich odpor proti tomu, že Európska únia v úvodzovkách zasahuje do vnútorných záležitostí členských štátov, vyplýva z toho, že nechcú za žiadnych okolností dovoliť, aby Európska únia, Európsky súd pre ľudské právo presadili aj na Slovensku to, čo je už vo všetkých katolických krajinách dávno presadené. V Španielsku, v Taliansku, v Írsku, v Portugalsku, vo Francúzsku, v Nemecku a ešte neviem, kde všade. Všade už je to presadené, len Slovensko by malo navždy zostať skanzen predstav toho, ako by mal vyzerať štát v Strednej Európe. Je to jednoducho obava, že ak by povolili v tomto, že Európsky parlament má právo do toho hovoriť, že by povolili, Európsky parlament má právo hovoriť aj do týchto otázok, do ktorých my si neželáme, aby nám ktokoľvek hovoril. No ale je pre Ivana Korčoka dôležité, aby ho v tých prezidentských voľbách podporilo aj KDH, lebo on napríklad otvorene povedal, že je za registrované partnerstva a predseda KDH, pán Majerský, povedal, že týmto si Ivan Korčok u voličov KDH veľmi nepolepšil. Je to určite dôležité pre Ivana Korčoka, aby získal podporu voličov KDH. Otázka je, že či vie získať aj podporu KDH, lebo to sú dve rôzne entity. A zdá sa, že KDH ako všetky predošlé voľby prezidentské bude hľadať svojho konzervatívneho kandidáta, ten získa 2-3% a potom v druhom kole dostanú príležitosť podporiť Ivana Korčoka. No a tým kandidátom možno bude Patrik Dubovský, ktorý v nedeľu oznámil, že bude kandidovať, ak dostane hlasy poslancov. To je vlastne historik, ktorý pracuje v Ústave pamäti národa. Tento kandidát môže nejak zmeniť prezidentské voľby? Patrik Dubovský naposledy sa dostal na verejnosť tým, že zažaloval Luboša Blahu, keď zavesil na miesto portrétu pani prezidentky Čaputovej v kancelárii podpredsedu Národnej rady Che Guevarov portrét, čo je podľa Patrika Dubovského v rozpore so zákonom. Myslím si, že to aj je, veď uvidíme. Tak Patrik Dubovský je uznávaný historik a myslím, že mnohokrát v minulosti sa postavil na správnej strane a zviedol niekoľko zápasov, ktoré boli zápasy v prospech Slovenska. Či má reálnu šancu uspieť v tých voľbách, myslím si, že nemá. Ak to on považuje za zmysluplnú kandidatúru, tak veď jasné, nech to skúsi. Ja niektorým veciam naozaj nerozumiem. Napríklad nerozumiem proste, prečo niekto musí kandidovať na prezidenta, keď vie, že ním sa nikdy nestane. Sú veci, ktorým naozaj nesom schopný porozumieť. Ale... Ty by si nechcel tak zakandidovať. No, len akože tak, zakandidovať si, len tak. Podporu máš. Mám publikum, mám tu pódium. Môžem sa zahrať na Pellegriniho a oznámiť svoju kandidatúru. Nerozumiem týmto veciam, ale v prípade Patrika Dubovského poviem, že je to môj priateľ. Tak ako som dokázal odpustiť Ferkovi Mikloškovi, že urobil túto blbosť, tak to odpúšťam aj Patrikovi Dubovskému. Dnes v pondelok opozičné strany oznámili, že vo štvrtok bude znovu protest. Inak tu v Prešove bolo naposledy okolo 3000 ľudí. Vy chodíte na protesty, Milan? Samozrejme. A zistil som, že mám taký zvláštny zážitok, že to už je tretí alebo štvrtý, teraz už neviem. Chodím trolejbusom vždycky od Trnávky, kde bývam, tak do centra mesta a už podľa trolejbusu poznám, koľko príde ľudí.
Lebo, že je plný? Lebo ten trolejbus je stále plnší a plnší. Že už keď sme išli na konečnú, proste to je do centra, tak už bol narvaný, takže tam už ani ľudia nevošli. Tak som vedel, to bude dobre, budú tam ľudia. A áno, ja si užívam ten zvláštny stav, ktorý tak, už som to v živote samozrejme zažil veľakrát, ale predsa len, také tie zimomriavky, keď človek stojí v tom dáve a má z toho takúto zvláštny pocit, je to taká, všetci tam chodíme tak trochu aj kvôli nejakej terapii, by som to povedal, akože ja to nepopieram. Idem tam na hodinku sa ocitnúť medzi dobrými ľuďmi a odchádzam od ťa vždycky proste s pocitom, že svet je lepší, než som si ešte pred hodinou myslel. Maroš, aj ty chodíš trolejbusom. A ty povedz, či chodíš, ty povedz. Ja chodím a teraz som dokonca bola, náhodou som sa ocitla vedľa Magdy Vášariovej a Juraja Rizmana a oni tak strašne kričali vlastne. Pani Magda mi hovorila, že tuto som stála v 89. Tiež som takto kričala. Že aj vy kričíte? No, ja chodievam na tie protesty s manželkou a po 42 rokoch jak si som si osvojil, že keď som v prítomnosti mojej manželky, nezvyšujem ani hlas, nie to, že by som kričal. Ale za to, keď sa tam kričí fuj, tak sa do toho zapájam nie s tým, že by som aj ja kričal fuj, ale ja ako chlapec od Prešova viem zahvízdať bez toho, aby som si musel strkať prsty do úst. Takže závidím. Takže pískam. A toto som ja strašne túžil, toto vždycky sa naučiť. A neviem to. A toto by sa mi tak zišlo na tých protestoch. Matúš, ty? Ja chodím a teda jedna vec je, že ktorý koaličný politik povedal, že tam chodí iba pár ľudí a úchyláci tam chodia, nie? To... Čiže chodím a vyslovene z vedeckých účelov, lebo... Aby tam bol aspoň jeden normálny človek? Neviem, ale pozerám sa, že čo teda vlastne mysleli. A dosť často myslím na to, že vlastne... Od 89. v kúse stále vlastne s krátkými prestávkami chodíme iba demonštrovať. Mne sa už to tak zdá, že je to veľa. A niekedy ma prepadá taký pocit, že prečo to stále nie je ešte dobre, že prečo to nie je už vyriešené. A potom si veľmi rýchlo vieme sám odpovedať, lebo to nikdy nebude vyriešené. Treba znova a znova nájsť tú silu a ísť mrznúť a prípadne kričať alebo pískať za dobrú vec, čiže chodím a som, povedal by som, že miestami dojatý z toho, že tam nechodím sám. No ale ako dlho to môže fungovať vlastne? Aj to vôbec, že tam tí ľudia budú chodiť, aj ten tlak. A je to dosť drahé pre tie strany, Milan? Áno, viem, že tie strany to vlastne musia platiť celé to ozvučenie a niečo, že nie je to lacné. Ale tak poprvé, ako dlho ľudia pochodí, to závisí od, povedal by som, Fica, Pellegriniho a Danka na jednej strane. Na druhej, ukázalo sa, že aj v mnohých iných krajinách ľudia dokázali protestovať takto ako celé mesiace a čo nie, že každý raz za týždeň, ale celé dni. Ako v Izraeli napríklad proti takisto súdnej reforme, ktorú tam izraelský premiér chcel zavádzať na to, aby sa sám samozrejme mohol omilostiť. Je to ten istý príbeh ako na Slovensku. Ja si myslím, že ľudia, pokiaľ ako sa bude dnešná vláda správať tak, ako sa správa, a súhlasím s Marošom, že to ešte naberie dynamiku. Áno, ja si myslím, že ľudia budú chodiť na tie protesty. Aj preto, lebo práve ten zážitok, už dneska viete, že tam nebudete piati. A to už samo o sebe má, aj tie protesty majú vlastnú dynamiku, keď viete, že tam budú aj iní ľudia, tak tam idete s lepším pocitom, ako keď sa očakávate, teda či tam budete zmrznúť sám vo vetre.
No, samostatný druh umenia sú nápisy na transparentoch. A tu v Prešove bol nápis Pele podrž taška, Danko podrž fľaška, Fico podrž ruského bráška. Vy máte nejaký obľúbený transparent? Mám, ja som veľmi obdivoval chlapíka, ktorý si pamätal tú epizódu z čias, kedy sa pánu Dankovi veľmi páčila Alena Žužová. A vypisoval jej SMS-ky typu boskávam vás všade. A teraz ten pán si dal na transparent nabúram vás všade. A vedľa neho stal istý, je ďalší pán, ktorý mal na transparente napísané odstĺpiť. A veľmi... A veľmi sa mi páčil aj transparent Slovensko treba dezinficovať. Mne sa páčil transparent, ten je veľmi blízky. Situácia je vážna, vážna, už sme tu aj introverti. No, už viac ako 140 tisíc alebo 150 tisíc ľudí podpísalo petíciu na odstúpenie ministerky kultúry Martiny Šimkovičovej. V kultúrnej obci to dosť vrie a ona minulý týždeň zrušila zákaz spolupráce s Ruskom a Bieloruskom. Neviem, či ste si všimli, ale Paľo Habera k tomu napísal taký status, že prosím pani ministerka aj Severnú Koreu. Čiže koho pošle do Ruska ako predstaviteľa slovenskej kultúry, alebo čo toto zrušenie zákazu znamená? Podľa mňa nikoho. Ani umelci, ktorých pozná pani Šimkovičová, umelci, ani... Ona nejakých pozná? Ako nespochybňuj umenie Sisi Sklovskej. Takto. Pani ministerka maľuje. A keby sme ako možno s pomocou Roberta Kaliňáka, ministra obrany, ako zbraň poslali do Ruska tie obrazy a tam by ich vystavili a to by možno spôsobilo nejaké škody, to by mohlo mať nejaký zmysel. Inak neviem. Myslím si, že výmena s Ruskom a Bieloruskom ani ľudí, ktorí sú z rovnakého sveta ako pani Šimkovičová, neláka ísť do Ruska a Bieloruska. To len hovoria. My sme sa dnes o tom rozprávali aj ráno na porade a niekto povedal, že možno sem prídu Aleksandrovci, na čo Roman Pataj, ktorý skoro každý deň píše vývoj bojov, povedal, že to je vylúčené, že veď oni sú členmi armády ruskej. Áno, to by vlastne bola invázia, keby prišli Aleksandrovci. No, Milan, ale Robert Fico po jednom takomto proteste povedal predsedovi PS, dokonca ste tak protekční, že ešte aj váš otec vás musí zastupovať v médiách a šíriť takú istú demagógiu, akú šírite vy, ako napríklad, že vraj si my v Smere želáme ruskú okupáciu. On tým vlastne povedal, že si ju neželá, nie? Len ako je fakt, že Putin ho aj s Orbánom pochválil na tlačovej konferencii, že sú pronárodný, ale toto ťa vlastne potešilo, to jeho vyhlásenie, že to je demagogia, že by si niečo také želal? Nepotešilo, už ma to otravuje, ako stále vyťahuje na mojho syna mňa. Akože čo už teda protekčné dieťa, akože to Fico samozrejme vôbec netuší, čo... On vie, čo je protekcia, preto si myslí, tak lebo preto vstúpil do komunistickej strany, aby mohol robiť kariéru, netuší, že keď môj syn vyštudoval Oxford, že tam protekcia neplatí. On o tom nemá proste páru. To už ma nebaví. Ale to, že on sa rozčuluje na to, keď ja napíšem, že si želá okupáciu, to je... To ma neteší, pretože to nie je pravda. On si ju reálne želá. Ako to, že on to, že si želá víťazstvo Ruska nad Ukrajinou a to otvorene hovorí, keď odmieta pomôcť vojenský Ukrajine dodávkou zbraní,
fakticky hovorí, Rusko musí, chcem, aby Rusko obsadilo Ukrajinu, pretože keď Ukrajina nemá zbrane, no tak ju Rusko obsadí. On chce, aby bol Rusko našim susedom. On chce, aby nás okupovalo. V tomto zmysle je to... sa to nebojím povedať, že on si to želá, teraz nemyslím vojensky, ale politicky. Lebo tomu zaručuje fakticky naozaj slobodu v režime, v ktorom mu to v Európskej únii má problém. No, keby bol okupovaný Ruskom, alebo bol minimálne ruským vazelom, tak samozrejme mu to nehrozí. Bude chodiť na Putinovú daču v lete na seance. No, Fico, Danko a Blaha sa boli pokloniť komunistickému prezidentovi Gustavovi Husakovi. Čo to znamená, Maroš? Kto bol Husak a prečo sa mu kláňajú? No, Milan napísal pred nejakým pár dňami, týždňami tú vetu, že by si želal tú... Fico, že by si želal tú okupáciu Slovenska. A Fico, aby dokázal, že Milan si vymýšľa, išiel sa pokloniť na hrob Gustava Husaka, ktorý bol predstaviteľom okupačného režimu. Naozaj vyvrátil do gruntu všetko, čo si napísal. Gustav Husák je samozrejme zložitá, komplikovaná historická postava, ale ak to oprostíme od tých detailov všetkých, tak sú podľa môjho názoru, treba vziať do úvahy poprvé to, že v 47. urobil na Slovensku pol roka skôr, ako Gottwald v Čechách víťazný február. Takže bol osobne priamo vedúca postava pri tom, keď sa nastolovala totalita. To je ad jedna. Ad dva, po 68. bol ten, kto prijal poverenie od Brežneva, že mu bude spravovať slovenskú guberniu so sovietskými vojakmi na našom území. Takže totalitný režim, okupačný systém a toto je to kľúčové a podstatné na Gustavovi Husákovi. A to, že sa zišli predseda vlády a dvaja podpredsedovia parlamentu a išli sa pokloniť, to ako keby chceli povedať, prehodnocujeme všetky hodnoty. Tu od novembra 89 sme boli nejakí čudní, išli sme zlým smerom. Vráťme sa k našim klasikom, vráťme sa k ľuďom, ktorí nastolovali totalitný režim a boli predstaviteľmi okupačného režimu. Toto to gesto vlastne hovorí celej spoločnosti. Tam. K tomu treba ešte dodať, že a teraz už je jedno, čo tým Fico veľmi dobre presne vedel, čo hovorí. On predsa predtým na hrob Husákovi nechodil. Toto je poprvý raz, čo tam bol sa pokloniť. On pri veľmi okrúhlom 111. výročí. Áno, pri okrúhlom 111. výročí, hej. Takže on veľmi dobre vie, čo chce povedať. On chce povedať, že normalizácia 70. 80. roky bol najlepší, bol zlatý vek Slovenska, chceme sa tam vrátiť a mať pokoj na prácu, ako bol vtedajší systém. To, čo podľa mňa nevyhodnotil, a to je druhá vec, proste keď sa, že Fico už stratil, povedal by som, súdnosť v istom zmysle, on strašne urazil Čechov týmto. Lebo Česi majú Husáka zapísaného úplne, ešte úplne inak ako Slováci. Pre nich je to naozaj nepriateľ národa. A ten Fico sa mu ide pokloniť. Akože akého chce mať on vzťahy Čechmi, keď sa ide pokloniť na Husákov hrob, to je taká facka do tváre všetkým Čechom, ktorú či si už Fico uvedomil, alebo nie je vedľajšie, ale proste vlepil facku Čechom. No, pred pár dňami boli v Bratislave novinári zo CNN, robia vlastne reportáž o tej deepfake nahrávke, ktorú dva dni pred parlamentnými voľbami zverejnili ľudia blízky Štefanovi Harabinovi. Išlo o fiktívny rozhovor medzi mnou a Michalom Šimečkom a viaceré svetové médiá riešia, že či takéto niečo môže ovplyvniť napríklad aj americké voľby. Ale náš policajný vyšetrovateľ povedal, že nič sa nestalo, lebo nikto súdny tomu nemohol uveriť. Ako vieme, Slovensko je krajina, kde 100% obyvateľstvo sa skladá zo súdnych ľudí.
každý výsledok volieb je o tom naozaj ako silným a neprekonateľným dôkazom a argumentom. Samozrejme, že to je blúd, pretože fejky a deepfejky sa nerobia pre súdnych. Sa robia pre tých mimosúdnych. A ja, keď som si prečítal to zdôvodnenie, tak naozaj nie som právnik, ale párkrát už obviňovaný z ohovárania a z krivého obvinenia už som bol, takže som si našiel čas, možno na rozdiel od toho vyšetrovateľa, a prečítal som si, čo je ohováranie. Ohováranie je, keď uvediete nepravdivú skutočnosť, ktorá je spôsobila spôsobiť človeku, o ktorom sa vyjadrujete, újmu rôzneho charakteru. Spôsobila. Keď on tam hovorí, že čo sa ty, Monika, sťažuješ, ak si neutrpela žiadnu újmu, no tak neutrpela ju, pretože zareagovali vtedy ešte príslušné funkčné orgány, ktorí to zastavili, a bola bezprecedentne rýchla reakcia. Aj tak to zasiahlo niekoľko 100 000 ľudí. A keby sa na to nereagovalo, tak to sa dozvie oveľa viac ľudí. A tá újma možná nebola teoretická, ale bola vážna, reálna. Takže on, keď hovorí, Monika, nemáš sa na čo sťažovať, lebo si neutrpela újmu, toto nie je podstatné. Podstatné je, že tá nepravdivá informácia bola spôsobila spôsobiť veľkú újmu. A povedal by som, že už je to prvý náznak toho, ako sa bude pristupovať k vážnym veciam na Slovensku zo strany polície. Na čo zisťovať, že kto z okruhu ruskej spravodajskej služby to pustil do obehu, kto z okruhu internetov Štefana Harabína, jak sa to dostalo na Facebook. Veď tam by mohli zistiť len veci, ktoré by boli pre tých vyšetrovateľov veľmi a veľmi nepríjemné, pretože by museli stíhať ľudí, ktorí sú blízki tomuto režimu. Takže podľa mňa je to prvá lastovička, ktorá nie že nerobí leto, ale robí leto, lebo ukazuje, ako sa budú, vlastne nebudú vyšetrovať tieto trestné veci. No a ako sa dá vlastne proti tomu brániť, lebo blížia sa ďalšie voľby, znovu sa niečo také môže zjaviť. Čo sa s tým dá robiť, ako sa na to vedia pripraviť médiá, ale napríklad aj tí kandidáti? Navyše v tých štátnych inštitúciách už nie sú tí ľudia, ktorí na to rýchlo reagovali. Maroš už povedal, že pri tom deepfake pred parlamentnými voľbami ešte relatívne dobre, rýchlo zareagovali inštitúcie, ktoré na to boli zriadené a vlastne zastavili šírenie. To teraz už nehrozí. Teraz naopak, teraz máme priamo vo vláde ľudí, ktorí autenticky šíria hoaxy a deepfake klamstva, takže oni ich nebudú zastavovať. Tam si treba priznať, že tam máme obmedzené množstvo nástrojov, ako s tým pracovať. My ako média môžeme na to upozorňovať, že také niečo nie je pravdivé, môžeme ukazovať, prečo to nie je pravdivé. Určite to aj budeme robiť, ale už sa nedá čakať, že by nám pomohol v tom štát. Čiže čaká nás ťažká záležitosť a pre mňa zaujímavé na tom je to, že preto sú tu kolegovia zo CNN, preto o tom písali kolegovia naozaj z najväčších médií, pretože to je problém, s ktorým sa teraz ešte len začínajú trápiť na celom svete. To nie je tak, ako väčšinou sme my zvyknutí na Slovensku, že príde nový objav alebo nová technológia nejaká a pár rokov veľmi vidíme, pozeráme z diaľky, že ako ju používajú vo vyspelých krajinách a potom to príde k nám. Tu nás sme naozaj pioniermi. U nás to otestovali. My sme teraz laboratórium. My sme prvolesci, toto bol prvá udalosť deepfakeu, ktorá zasiela do politických kampaní. Skalpinisticky. Ale všetko to je pravda, len ja som nedávno čítal takú naozaj hlbkovú analýzu z amerických médií, proste kde o šírení fejkov a dezinformácií. A z toho jasne vychádza samozrejme, že áno, problémom sú algoritmy, sociálne siete, užívatelia, ale že hlavný problém
dezinformácií a ich šíriteľmi, najväčšími šíriteľmi sú politici. A na Slovensku vieme proste, že zase sme v tomto majstri, pomalí majstri sveta. No, mnohí ľudia môžu mať pocit, že sa tu vlastne zastavuje zdravý rozum nad viacerými vecami. Z pytliaka spravili šéfa Národného parku, z antivaxera splnomocnenca pre prešetrovanie pandémie. Ako sa dá v tomto udržať si vlastne nejak zdravie a zdravý rozum? Myslím si, že áno, to je... Ja s tým niekedy, ani nejde mi o zdravý rozum, ide mi o moju dušu, niekedy mám pocit, že neľahko sa mi s tým žije, hlavne keď si prečítam proste súhrné spravodajstvo ráno, tak si niekedy hovorím, no, čo s tým? Ale poprvé, je vždy dobré si uvedomiť vlastne, čoho sme svedkami. Toto všetko, čo ty spomínaš, je, ja som hlboko presvedčený, že to je zámer. Že táto vláda robí veci, ktoré nám pripadajú ako neuveriteľné, že to snáď sa ani nedá, že to normálny človek nemôže urobiť, preto sa nemôže urobiť pytliaka šéfom Národného parku. No, a nebudem rozvíjať všetky ďalšie absurdity proste. Ja som presvedčený, že intuitívne oni toto robia zámerne, preto, aby vás vystrašili. To je šírenie strachu, že my sme, oni vám hovoria, my sme schopní všetkého. Pozrite sa na nás. No, a vtedy si treba uvedomiť, že, no pozor, ako tak sa pozrieme proste, aká je realita. Oni by možno chceli byť schopní všetkého, ale nemajú na to. Nie je ich tak veľa, aby to dokázali. Už teraz vidíme, ako sa proste štiepí celá táto ich garnitúra. A treba si povedať, samozrejme, ja sa zastrašiť nechám, pretože to je to, čo... Jediná obrana proti tomu je naozaj čítať to správne, čo chcú, a to, keď hovorím, že to je zámer, že to je šírenie strachu zámerné, tak je to... Treba to takto čítať. A v tom prípade proste sa tomu treba aj brániť a vedome. Viem, že mi chcú naháňať strach a ja im to nedovolím. Určite, keď čítate Enko, tak čítate články Timothy Snydera. A Timothy Snyder prišiel pred pár mesiacmi s jedným veľmi presným, precízným konceptom. A ten koncept je založený na tom, že ak niečo politických špinavcov charakterizuje, tak to je to, že pracujú, programovo pracujú s veľkými lžami. Trump má veľkú lož, že on vyhral voľby, len ho o ňo pripravili. Bieloruský Lukašenko má veľkú lož, že on vyhral tie voľby normálne, legálne, legitímne. Orbán má veľkú lož, že nejaký Soros zapriahol Spojené štáty a Európsku úniu do toho, aby poškodil a zničil Maďarsko. Putin má veľkú lož, že musel zakročiť, pretože v Kieve bola fašistická, nacistická vláda. Každý z veľkých špinavcov má aj veľkú, veľkých politických špinavcov, aby som bol presný, má aj veľkú špinavú politickú lož. Na Slovensku takou lžou je tvrdenie, že opozícia v rokoch 2023 bola nespravodlivo prenasledovaná. Že to, že sedí Kováčik, to je monster proces. To, že sú súdení Výboch, Brhel, Beder, že boli obvinení Fico, Kaliňák, že je 40 odsúdených, je 100, čaká na pojednávanie, to je v dôsledok politického zneužívania trestného práva. To je ich veľká lož. A keď niekto príde s takou kolosálnou lžou, tak mení úplne, obracia tú realitu.
Pytliak už nie je pytliakom, ale bol nespravodlivo prenasledovaný. Nekultúrny človek už nie je nekultúrny človek, ale je ideálny kandidát na ministra kultúry. Jednoducho, keď ste trestne stíhaní, keď ste obžalovaní, keď ste máte pojednávanie, no tak ste ideálni kandidáti na štátnych tajomníkov na životnom prostredí. Lebo každý, kto bol nejakým spôsobom stíhaný, obžalovaný a odsúdený, je vlastne obeť režimu 2023. Toto je tá veľká lož a tu je spor nie o to, či dane o percento vyššie alebo nižšie, či DPH také alebo onaké. Tu je spor o čo je normálne a čo nie je normálne. A Robert Fico nie nadarmo v každom prejave má niečo na tému normálnosti a nenormálnosti. Keď bol u Orbána, tak povedal Viktor, všetci normálni ľudia na Slovensku ťa majú radi. Aby ste vedeli, za čo vás považuje. Jednoducho, toto je ich spôsob. Biele, z bieleho urobiť čierne. V Poľsku bol Kaczyński veľký šéf, dlhé roky v politike. A keď mal raz prejav, tak povedal takú vetu, nás nikto nepresvedčí, že čierne je čierne a biele je biele. A Fico je taký istý. A kto je vinný, nehodí kameňom. O mesiac bude 6. výročie vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej a ja som veľmi rada, že tu s nami je dnes aj pani Zlatica Kušnírová, tak jej prosím zatliskajte. Vlastne, myslím si, že tých 6 rokov bojuje nielen za spravodlivosť v tom prípade, ale v podstate aj za záchranu demokracie. Keď sme sa naposledy lúčili tu v Prešove pred voľbami, tak ty si, Milan, hovoril, že situácia je zlá, ale nie beznádejná. Zotrváváš na tomto postoji? No, trvám samozrejme, čo mi jedna zostáva. Ale to sa dá povedať skoro o každej situácii, pokiaľ nie ste práve v koncentračnom tábore vo Osvienčime. Povedal by som, že naša situácia v tejto chvíli poprvé vôbec nie je beznádejná, vzhľadom na to, že za posledné 3 mesiace ešte tá vláda poriadne ani nezačala vládnuť a už proti nej protestujú naozaj mestá a desiatky tisíc ľudí. Po druhé, viete, niekedy, áno, môžeme to povedať, že je pohár poloplný alebo poloprázdny, no tak áno, ja si myslím, že to, čo sme svedkami, je naozaj kontrarevolúcia. To je kontrarevolúcia proste proti roku 89. Má to všetky znaky tejto kontrarevolúcie. To ale neznamená, že náš život skončí, alebo že to oni vyhrajú. A ja som nedávno čítal, pred pár dňami vyšiel prieskum, a to sú také zaujímavé veci, že prieskum spokojnosti o tom, ako ľudia žijú rôzne národy v Európe, Eurostat alebo Eurobarometer, a viete čo, Slováci sú spokojní. Z 10 bodov spokojnosti majú 7, pričom dokonca Nemci sú na tom oveľa horšie, majú iba 6,5%, 6,5 bodu. Nemci sú menej spokojní ako my so životom, teraz mám na mysli. Tam sa nehovorí o politike, tam sa hovorí o tom, ako žijete, ako sa vám žije. Fakticky je, zvláštne je, že majstri v európsky dneska sú Poliaci, to majú skoro 8%, 8 bodov, a Rumuni. U Romanov aj u Poliakov, ale je to dané tým, že naozaj tam tie aj ekonomiky, aj tie štáty majú akože razantný postup vpred. My sme na úrovni Francúzov. No tak akože, prepáčte. Čo si budeme sťažovať?
ako keď hovorím, že situácia nie je beznádejná, mám mysli, že áno, táto vláda je hnusná, ale naše životy to nesmie ovplyvniť spôsobom, aby sme sa tu rúcali s tým, že teda ako sa nám zle žije. To by bola teda naša veľká prehra. Je to veľmi nepríjemné, ale oni tu budú len chvíľku. My tu budeme vždy. No ale Milan, ty si ešte hovoril, že ak vyhrajú, nastane éra barbarstva, ale som presvedčený, že tú kultúru udržíme. Ale ja som, víš, aký ja som bol prorok? No a nie je toto éra barbarstva? Nie je dnes ako to, čo prežívame? Ale udržali sme tú kultúru. Ale barbari už preliezli tie hradby, alebo už ich aj prerazili, už sú v meste, áno. Ja ale práve o kultúru nemám starosť. Respektíve, áno, môže ma rozčulovať ministerka. Treba si uvedomiť dve veci. Akože poprvé, proste to, čo ona... Kultúrna obec sa búri spôsobom, aký podľa mňa ešte budú spomínať na zlatého slobodníka Hudeca za Mečiara. Treba rozlišovať medzi tým, keď vám niekto zastaví peniaze, čo je samozrejme nechutné, je to odporné, a medzi tým, či vám zakáže nejaké predstavenie, výstavu, ja neviem čo. Ministerka si netrúfa na zákazy tohto typu, trúfa si iba na zastavenie peňazí. Sloboda, pokiaľ nie je zakazovaná, dokonca aj keď je zakazovaná, ale pokiaľ nie je zatiaľ a je to len o peniazoch, slovenská kultúra to prežije. Ako o tom nemám najmenšie pochybnosti. Bude to nepríjemné, niektorí umelci budú hľadovať, je to hnusné, lebo platia dane rovnako ako my všetci. Je to protikultúrne, je to oslabuje to samozrejme spoločnosť a celé, ale kultúra ako taká, slovenská, nemám najmenšiu obavu, že by to prežije to v dobrej kondícii, až sa oni stratia. Tak potom teda uvidíte, ak tá kultúra ešte, čo všetko ukáže. No, čo nastane, ak Peter Pellegrini vyhrá prezidentské voľby? Aká éra? Teraz mi sa ma úplne zaskočila, no bude to PPP éra. Preložte si to, všetci viete, čo tým chcem povedať. No, čo pozitívne sa stalo, odkedy sme sa za ten mesiac nevideli? Ja začnem tým troška zoširšia, že nie iba ten posledný mesiac, ale niekoľko mesiacov aj predtým a dúfam, že to vydrží čo najdlhšie. V Poľsku mali jedného autora, takého univerzálneho, kultúrneho, ktorý bol niečo ako náš Jaro Filip. Volal sa Štefan Kyselevský a ten sa preslávil takou jednou vetou, ktorú mám tak rád, že ja ju zacitujem po poľsky. To, že jesteš mi v dupie, to fakt. Problém v tým, že sme se začali v nej užonzať. Preklad, to, že sme v prdeli, to je fakt. Problém je v tom, že sme sa v nej začali zariadovať. A mne sa veľmi páči, že my sme sa zariadovať nezačali a nechceme sa tam zariadovať a ja dúfam, že to vydrží čo najdlhšie. Ja mám pozitívne udalosti, ktoré sú spojené vlastne s konkrétnymi ľuďmi, čiže mám konkrétnych ľudí, ktorí ma naplňajú nádejou, že presne, ak vraví Maroš, sa nezačneme zariadovať, čiže študent právnickej fakulty a študenti právnickej fakulty okolo Mareka Janigu, ktorí povedali, že chcú, aby sa diskutovalo, že nerozumejú tomu, čo ten Robert Fico chce urobiť s tými trestnými kódexami. Dekan im povedal, že nie, že sa nebude. Oni neprestávajú, chcú ďalej diskutovať, organizujú to ďalej. Konkrétni prokurátori, dokonca aj z generálnej prokuratúry, ktorí napriek tomu, že ich šéf Maroš Žilinka odkilometroval tisícky kilometrov na bicykli, aby ukázal, že všetko je v poriadku, tak napriek tomu prídu a pred verejnosť prídu do médií a povedia, že toto a toto by to znamenalo, takéto a takéto by to spôsobilo problémy. Manželky a sestra policajtov, s ktorými si ty robila rozhovor,
ktoré povedia, že naši muži nemôžu hovoriť, pretože sú stále ešte v polícii, ale my nebudeme ticho. My budeme jednoducho hovoriť, budeme hovoriť, čo nám robia, akým spôsobom to na nás plýva. A tých ľudí sú tisícky a tisícky, sú to všetci tí ľudia, ktorí prišli na tie námestia, nie raz, nie dvakrát, ale myslím, že už 4 alebo 5 krát. To všetko podľa mňa je tak pozitívna správa, že vlastne človek má problém držať sa pri zemi, pretože by lietal od radosti. Ja by som mohol zopakovať všetko, čo tu hovoril Matúš aj Maroš, ale tak ja budem za zlého. Ja občas som škodorostný. A pamätám si, keď pred rokom a pol bola invázia a Rusko zastavilo, alebo pohrozilo, že zastaví plyn do Európy. A nastala panika a v ruskej televízii začali vysmievali teda, že Európa zamrzne. No a teraz vidím správy v takom Novosibirsku. Ľudia, 500 000 ľudí nemá kúrenie, lebo praskli všetky tie ich rúry pod zemou. A aj v moskovskej oblasti, to sú desiatky tisíc ľudí v panelákoch, ktorí nemajú teplo. Tam horia ohne na ulici, lebo ľudia sa zohrievajú tam. Tak a dobre, nie som taký škodorostný, aby som hovoril, dobre vám tak, myslím teraz tým Rusom, ktorí tam mrznú, ale hovorím si, že no tak predsa len môže štát, ktorý nedokáže ani len opraviť rúry, alebo ich robiť tak, aby nepraskli, keď v Rusku, keď Rusi sú na zimu zvyknutí, že to pre mňa to je taký signál toho, že ten režim má praská vo švíkoch, proste keď tam praskajú tie rúry. Uznávam, že je to možno naivná predstava, ale veľmi by som si želoval, aby to praskalo čo najviac. A to, že tam tí ľudia mrznú, že taká dan za to, že si ho tam zvolili, toho Putina, no. A musím sa pripojiť k tým, že keď si to rozprával, tak som si spomenul na obľúbený vtip Milana Lasicu. Hlásili raz v ruskom rádiu, že v Novosibirsku je minus 50. A si to vypočul jeden Moskovčan, ktorý mal známych v Novosibirsku, tak zavolal tým známym, keď to dvihli, tak sa ich pýtal, jak to tam zvládate? A oni hovorili, v celku v poriadku, že koľko tam máte teplotu? A oni hovorili, no tak minus 20. A on taký prekvapený, minus 20? Veď ho v rádiu hlásili, že máte minus 50. Jaj, ty myslíš vonku? S touto pozitívnou správou sa s vami lúčime a ďakujeme veľmi pekne, že ste dnes večer prišli. Najbližšia diskusia, ako zachrániť demokraciu, sa uskutoční 8. februára v bratislavskom DPOH. Lístky sú už v predaji. Ďakujeme veľmi pekne. To boli Martin Milan Šimečka, Matúš Kostolný a Marian Leško. A Monika Tódová. Ďakujem, Monika. A ak ste si donesli knižky, tak páni za chvíľku prídu a vám ich podpíšu. Ďakujeme ešte raz veľmi pekne.